som mal niečo povedať o tom, ako prežívam tento post, tak začal by som tak, že som ho tento rok začal dosť netradične. Na Popolcovú stredu sme cestovali z Ukrajiny. Omšu na Popolcovú stredu sme mali ešte tam a tam vlastne ešte žiaden post nezačal. Takže som ani popolec nedostal ani nič. Tak pre mňa začal post takým jednoduchým zážitkom, keď som mal piatok mládežku, hneď po Popolcovej strede. A ja som tam došiel po dvoch týždňoch na cestách, zrazu žiadne stromčeky, žiadna výzdoba a úplne tak viac ako inokedy ma to tak celkom oslovilo a hneď ma napadlo, že poste si my sme sa mali zamerať na to podstatné. A to mi tak nejak zostalo, ešte neviem všetko, čo všetko mi tým pán musel povedať. Ale tú svoju snahu som nejak týmto smerom nejak tak posunul. Pred tým pár rokov sa mi už tak veľmi nechcelo, aj som to nepovažoval za dôležité sa niečo odriekať v pôste, že viac treba robiť dobro, viac sa treba modliť. Ale ako si tak objavujem, že zrieknúť sa niečoho má svoj význam. Že sa zriekame dobrých, príjemných vecí, ale kvôli tomu, aby sme sa zamerali na to podstatné, tak som si povedal, že nejaké jednu, dve veci, ktoré sa chcem tak zrieknúť cez pôst. A musím povedať aj to, že ako sa mi na začiatku darilo, tak potom sa mi už pár dní aj nedarilo. A že prišla aj tá fáza, kedy som si povedal, že ako sa tieto dni líšia od tých dní pred postom. No ale snáď aj to, že som to teraz musel povedať do tohto videa, mi pomôže v tom, že sa ešte trošku naštartujem a dám do tých zvyšných dní trošku viac